Tvar. Vyzerá ako usmievavý Pokémon, ale axolotl je v skutočnosti biologický zázrak. Tu sú 3 fakty, ktoré vás šokujú. Prvý fakt. On je nesmrteľný. Takmer ak axolotl príde o nohu, chvost, alebo dokonca ku srdca či mozgu, jemu to proste dorastie. Žiadne jazvy, len nové tkanivo. Prvý fakt. Je to večné dieťa, celý život prežije v štádiu larvy. Má žiabre, žije vo vode a odmieta dospieť. Kto z nás by to niekedy nechcel však? Tretí fakt. Vidíte tie ružové kríčky pri jeho hlave? To nie sú ozdoby, ale žiabre, ktorými dýcha. Vo voľnej prírode ich nájdete už len na jednom jedinom mieste na celom svete. V Mexiku. Chceli by ste mať schopnosť opraviť si